čo priatelia, dnešnou úlohou natáčania je ukázať si F90, F70, pre koho to je, či to je dobré, či to je zlé, či sa to kazí, či sa to nekazí. A hlavne je tam teraz perfektná cena, takže povedať si, či to má zmysel a či sa oplatí do toho dať tie peňažky. Tak uvidíme trošička geometriu. Chaloši, naštudovali sme troška geometriu. No, voľa, čo sme pozreli, hej, takže F70 máme tu na v aute, hlavák 64,5, sedlový 76, čiže moderná geometria, aj položený hlavko, aj sa šlapať na tom dá dobre. Vysoký zdvih opäť zase, takže už sa tešíme na to. Viac zdvihu, viac zábavy. Na Kašimke pekná zlatá vidlička. Andinko, čo, Foxík bude lepší ako Rockšok? No, tak budeme mať, áno, dneska možnosť porovnať aj tú Zebu, aj tú 38 Kašimu, no uvidíme, no, predpokladáme, ale uvidíme. Matuško, čo, je tam záujem o tie kelisy? Dobrá cena to je teraz, pomer cena výkon. Ako tá cena šla dole, tak ľudia sa doslova o to trhajú. Predbiehajú sa najmä o tú F90. Záujem je o to obrovský, takže uvidíme, čo to ešte povie na tom traili. Osobne som na tom bajku ešte nesedel, tak teším sa na to. Dobre, budú nejaké skoky, jumpy, trailiky a možno to bude aj primrznuté. Kokos, či? Tak máme tesne nad nulou, ale zase v noci mrzlo, čiže je tam predpoklad, no, že to bude zmiešané, zaujímavé. OK. Takže do testíku sme zobrali F90, 820 baterka veľkosť L, ďalší F70, tiež s 820, tam sú tie nové motory, tie novšie Shimano EP801, ktoré by už mali byť také lepšie, bezproblémové. Andy, čo na to povieš? Tak sa to hovorí, asi to aj sedí, hej, zatiaľ z praxe. Hej, takže recenzie, čo som čítal, no, oproti tej EP8, tak uvidíme. Takže to máme L-ka, to budeme si hlavne točiť ja s Andym a v M-ku sme zobrali F70 pre Adama a Matuša a ešte tu máme aj CTM-čko, ktoré máme ako testovacie s Panasonicom a vlastne, aby som nezabudol, veľkosť L máme aj highbike, hybečko CF9, tiež taký enduro bicyklik na 170-kových zdvihoch, tak to bude náš český kolega jazdiť možno prioritne a možno to nejako prestriedame, aby sme mali aj také porovnanie s Boschom. Takže celkom pekný náklad, ja verím, že to videjko bude stať za to a že tí moje členky vydržia. No, vidíš to a to, že je nabité, to sme ani nepozerali. Hej, pozerali. Ale hej, dobre, je to nabité. Nabité. Dobre. No, môžeme si dať ešte takú vsúvku. Tak vieme, že sa už nám tu tisne DJI s tým motorom M1-kovým. Matuško, už na predajne ľudia to zháňajú, pýtajú, je potom zhánka? No tak zhánka je, jasné, však nám 3 odišli Amflovi. No a akože ide to do popredia trošičku, tak ľudia hľadajú, takže ja si myslím, že trošku to zamieša karty na trhu tento motor. Jasné. No len čo je dôležité povedať, že ono to nebude vyslovene nejak cenovo dostupná záležitosť. Tam tie ceny budú aspoň zatiaľ od 5000 vyššie. Takže a otázka znie, či vôbec treba takto výkonný motor. Ja som na tom DJI-ku jazdil minulý rok, nejaké preteky som povyhrával, hej, ale potom sa mi to zdalo až príliš silné a som sa to troška možno zbytočné. Tak aj možno teraz si povieme, či vôbec to Shimanko, či ono dáva, myslím, 600 W v tom píku, že či to bude dostačujúce na to bežné jazdenie. Tak uvidíme, vyskúšame. Dôležité sú tvoje dojmy, nakoľko máš asi na tom Avinoxe najviac najazdené. Jasné. Takže všetko ako vždy v celej cyklistike a možno aj vo všetkých oblastiach, všetko je to pomer cena výkon, koľko za to človek zaplatí v konečnom dôsledku a my sme tu teraz o tom, aby sme otestovali tieto cenovo dostupnejšie bajky, aby ste nemuseli dávať ťažké peniaze z vačku. Tá nie? Matušik. Toľko k tomu. No všetko je to o peniažích. No. Tak všetko, celý život. No.
A tak ešte jeden poznatok, aby som sa robil chytrý. Ono zase, čím viacej vy ten motor šťavíte a čím viacej vatov od neho chcete, tak tým viacej vám, a tým menej vám tá baterka vydrží, tým viacej dáva tých vatov. Takže ak chce niekto aj aby to vydržalo, tak nebudete jazdiť na tých najvyšších modoch a je vám zbytočný ako extra výkon. Takže možno niečo v tomto zmysle, ale sme tadic. Aloši, tešíme sa, hej, ideme sa voziť. Niekoho vypýtali z roboty, máme to aj preplatené, či ako to je? Otázka na teba. Bude to slovenské menu, vodka, parížák a roštek. Národné menu. OK, poďme jezdiť. Priatelia, takže počasie je úplne neskutočné a jednoducho nedalo nám to si nezajazdiť, hej, ale v dnešnej dobe, kto by už jazdil, hej, na klasickom bicykli, už sa jazdí na elektrikách, ako kto. A keďže vieme, že kedysi Teosy máme na predajni a vieme, že sú teraz vo výborných cenách, tak sme si povedali, poďme do toho, poďme to troška vyskúšať, že čo to dá. Máme tu F70 s 820 baterkou, máme tu F90, a máme tu troch ašpirantov, ktorí nám tu troška potočili, trošku sme sa v snehu povalali, troška sme to poskúšali. Andyho už poznáte zo servisu, Adama z predajne, Liptovský Mikuláš takisto, Matuško takisto. Hej, takže sami ostrelaní borci, ľudia na správnych miestach. No čo, chaloši, splnilo to dneska účel, sme radi, že sme bicyklovali, či čo? Tak ja si myslím, že super. Akože dneska sa ukázalo, že aký zmysel má tá elektrika, že ťa to vyťahne aj v takomto počasí, hej, keď je 10 cm snehu a vlastne ani na klasickom bajku nevyšlapeš, hej, lebo už len tej elektrike je to celkom workoutík. Takže za mňa super. Spokojný. Matuško spokojný? Dobre? Spokojný, akože dnešný deň nám dal aspoň mne osobne dosť do toho pohľadu z predchádzajúceho testu s CTM-kom, takže vieme tým zákazníkom potom aj posunúť bližšie informácie, ktoré my máme nazbierané počas takýchto jazd. Čo, Andy, zle? Začiatky boli ťažké, ale potom vyšlo slnko, aj keď nevyšlo a všetko sa v radosť obrátilo. OK. Takže, no dobre, čo, vieme, že tu máme vysoké zdvihy, čo vpredu 180, vzadu 170. Vieme, že tie bajky takéto sú relatívne ťažké, ale my sme každý jeden v podstate odvážili 24 kg bez pedálov alebo 24,5 s pedálmi, tak to už je celku slušná váha, nie? To už je také. To už je také schopné. Pri tej veľkosti baterky určite, hej, 820. V podstate Presne pri tých tak. zdvihoch 38 alebo Zeba, hej. Široké plášte v podstate. Najpevnejšie vidlice, najťažšie, najmohutnejšie. Čiže tu sa vôbec na ničom nešetrilo, takže toto je bike, ktorý by mal vydržať veľmi kruté aj zaobchádzanie, aj do tých najťažších terénov. K rámu vieme čo povedať. To je taký ten špeciálny karbon vystužovaný, odkiaľ sú, máme s tým nejaké skúsenosti, Andinko, čo sa nejakých reklamácií týka, alebo takéto do pohody. Na to množstvo, čo sa predalo, tak
Myslím si, že dobre. Ako, není to, že by... Netrpí to na Nie, nejakú, nie, na nie, nejakú chorobu. Hej, Nie. samozrejme, vieme, že ložiska treba kontrolovať, mazať, Tak. doťahovať, starostlivosť ako každé iné fulko, ale nič, čo by... Tak, drží Adamko, to. ty si taký na citlivosť. Tak za mňa, akože rámovo je to dobré, chodí to za mňa fajn. Zdvihovo je to to, čo zvyknem jazdiť, je okolo tých 180, takže sedí mi to. Ľúbi sa mi na tom ten mulet, je to také obratnejšie oproti 29-kám. A chodí to dobre na tých Super Deluxoch, čo sú tam zamontované na týchto sériách. Nič tomu nechýba. Možno viem, že ľudia sa pýtajú tým, že je to tak jednostranne robené ako keby, hej, že to nemá to prichytenie tlmiča z druhej strany, ale ono je to tak od spodu. Tá tuhosť zadnej stavby, keď by sme si hej, tak nejak demonštratívne pociťovali sme nejaké anomálie. Tuhosť je v pohode, ako dneska sme boli na trailoch. Jasné. V bike parku vo vyšších rýchlostiach možno by bolo niečo cítiť, ale nie je to zase bicykel, ktorý by si bral do bike parku, hej, primárne. Čiže na trailové jazdenie enduro v takých rýchlostiach je to za mňa ideálne. OK. No, čo sa mňa týka, dizajn toho bicykla podľa mňa je veľká časť toho, čo ten bicykel predáva. Akože ja toto považujem za jeden z najkrajších bajkov asi na predajni, čo máme, alebo všeobecne. Matúško, asi aj ľudia to tak vnímajú, akože je to teraz, že fakt pekný bajčik. No jasné, akože ten dizajn je veľmi atraktívny, takže zaujme to ľudí hneď z prvej vojdu do predajne. Tie kelisy vyzerajú fajn, ostatné značky však idú po nejakom tom štandarde, aký je zaužívaný. Takže toto je to, čo... Hej. Čiernou nič nepokazí, že? Tak, čierna strieborná, nemáš čo. OK, dobre. Máme aj nejaké skúsenosti, teraz ma napadá, s odľahčovanými bajkami, že napríklad sú SL-ka také, že či to, lebo podľa mňa už trošička ten hybridný bicykel, ten odľahčovaný s tou slabšou baterkou a slabším motorom. Dneska by sme asi ani ten slabší motor, akože asi by to bolo aj to. Dneska by to bolo trapenica v tom snehu určite. Dneska sme celý čas jazdili na booste a bolo to také, že mal čo robiť ten bike s tým podkladom, hlavne do kopca, keď sme šlapali. Ale v podstate podmienky sú také, že na pešo sa ani nedalo ísť, viac menej, čiže... Hej. Ako jediné, čo už by bolo poznať SL-ko, je, že možno na skokoch by to bolo trošku lepšie, ale tá váha okolo tých 23-24 kg na e-bajku je podľa mňa úplne v pohode. Drží to, dobre to ide do zákrut, není to nejaké pocitovo ťažké, dá sa vyrážať do zákrut zo skokov, že stále je to za mňa obratný bike. Tieto FK sú v podstate, ten rám je fajn slopingový, že vlastne ten materiál natlačili úplne dole, baterka je úplne čo najnižšie pri motore, čiže to ťažisko je za mňa na tom bajku dobre, hej, lebo jedna vec je váha, druhá vec je, kde tá váha je. Tak. Že není to všetko tu hore natlačené, všetko je stlačené dole, tlmič, motor, baterka, čiže za mňa to má Výborne. dobré vlastnosti určite. Poďme si povedať o tom Shimane P8, hej, tie recenzie sú teraz aktuálne také, hej, všelijaké, nie je to vyslovene najnovší motor, nie je to možno ani ale nie je to najsilnejší motor, ale aké sú dojmy z toho motora? Matúško, čo si mal? No, tak ja dojmy som mal, samozrejme sme tu dnes mali aj ďalší Panasonic, takže môžem povedať za mňa, keď sme šli do tých kopcov, ten Panasonic je taký ráznejší, že zašlapne spolu s jazdcom taký ráznejší je v tej dopomoci. Čo sa týka Shimana, je taký, by som povedal, že intuitívnejší, že proste ide tak hladšie ako keby. Není taký razantný. No, troška viacej šlapať ako keby. Chcelo by to vyššiu kadenciu, takú mám ja taký hej. pocit. Adamko, tež tak nejako by si Za to? mňa, hej, tak ja som troška ľahší, hej, okolo tých 70-75 kg, čiže tých 85 tak to si moc Nm. nevšímajte tým pádom, hej. Tých 85 Nm na tom motore je za mňa úplne fajn, že keď sme aj skúšali ten nový Bosch, alebo aj v podstate ten Panasonic, ktorý je trochu silnejší, tak ten výkon je trochu vyšší, ale v podstate v tom EQ, keď to jazdíš v tom steady, tak aj tak v podstate nejdeš na tých 95 Nm, dajme tomu, že za mňa to Shimano je možno také trošku ekonomickejšie, ten dojazd je trošku lepší oproti Panasonicu určite. A
ja som zvyknutý šlapať trošku vyššiu kadenciu, čiže mne ten motor sedí osobne. Je taký bicyklovejší ten Taký, motor. hej, Asi hej. tá Taký športovejší oproti áno, Panasonicu napríklad. Hej, Taký určite. plynulý a keď áno, má človek tú správnu kadenciu, že si šlape, tak proste Ono, preto ja som možno... neseká, netrhá. Hej, ja som si všimol, hej, však Santa Cruz sa dlho držal tých Shimano motorov, Pivot sa ich dlho držal, myslím. Hej, takže ako takéto to sú také kultové značky a im troška dlhšie trvalo, kým prešli napríklad na e-bajky, sa im dosť dlho bránili, lebo furt vravili, že to není akože bicykel. Ale už keď prešli, tak prešli na to Shimano. Hej, Hej. to Shimano je dosť také bicyklové, čiže pre takého cyklistu nemal by mať s tým Shimano problém. Asi A tak v nejako. podstate je tu tá 800 jednotka, hej, EPčko. No, toto som sa chcel, Landinko, zo servisného hľadiska. Vieme, že bola 7000, tam boli problémy. to bolo hej, tam zle, to hej. bolo hodne špatné, Áno. hodne veľa problémov. Na tom si možno Shimano aj pokazilo meno. Potom bola, alebo zároveň bola 8000, ktorá bola bezproblémová. Áno. Potom prišla EP8, tá troška hrkala a troška problémy, erory. Tak, boli také, ale s touto 800 jednotkou je to veľmi dobré. No. Ako, neobjavuje sa tam nič tak pravidelne ako na tých predošlých, ako si spomínal, na tej 7000 alebo tej EP8. OK. Dobre, však to si možno prejdeme, že keď prejdeme, vieme ho tam aj nastavovať nejaké tie mody a toto. Akože, neviem, aplikačne, či to Shimano je tiež vyslovene nejak také hodne zaujímavé, ale... Tak v podstate treba mať displej s Bluetoothom, ktorý je na tej 90-ke. V 90-ke, hej, tu na není Bluetooth, na F70-ke, čiže na tej F70-ke sa to dá nastaviť iba cez diagnostiku, cez počítač. Dajú sa tam vlastne nastavovať tie jednotlivé režimy, že vlastne koľko newtonov na tom eku strednom a na booste, aký je nábeh toho motora, hej, že ako má silno zabrať a celkovo taká citlivosť. Pri tej F90 sa to dá aj cez tú aplikáciu, na čo sa ľudia dosť často pýtajú, že vlastne či to má ten Bluetooth, alebo chcú si to časom poštelovať, skúsiť. Jasné. Čiže plynule sa dostávame k rozdielom. Čiže F70 a F90 sú rovnaké rámy a F70 má zepku, ultimatu, 180 zdvihu. Tu máme tlmič s expanznou nádobkou, myslím Select Plus. Máme tam zamykačku a je tam mechanické 1x11 Shimanko Deore XT a XT radenie, XT brzdy. Brzdilo to, radilo to. Brzdilo to, pružilo to. Jediné, čo by som doplnil, je vlastne Select Pluska, nie Ultimate. Aha, ale tam je v podstate rozdiel iba v tom, že kompresia je rovnaká, vzduchová komora je rovnaká. Iba vlastne Ultimate má buttercupy, také gumené uloženia ešte. OK. To je minimálny rozdiel. V podstate Charger 3 patrona je rovnaká ako na Ultimate. Len Ultimate ešte majú buttercupy dole, ktoré trošku ako vibrácie lepšie tlmia. Jasné, ale je tu kompresia, hej? Kompresia Charger 3, vysokorýchlostná, nízkorýchlostná ako na Ultimate, čiže takže tam je minimálny rozdiel medzi Ultimate. Nastavovania. My sme vyskúšali aj F70, aj 90. Čo hovoríš na vidlicu? Toto? RockShox? Nejaká citlivosť? Dobre? Dalo sa dnes. na dané podmienky jasné. Proste, hej, ako nebolo to také zlé, no. Za mňa, však ja som v podstate jazdil 2 roky Zebu. Áno. A teraz som prešiel na 38 Performance Elitu s nízkorýchlostnou, vysokorýchlostnou kompresiou. Tá Zeba určite ide trošku tuhšie do zvyhu aj do dorazu, že je, by som povedal, lepšia na viac také možno skákania a tak, ale stále sa dá nastaviť, aby to dobre bolo. Áno. A tá 38, tak to je proste faktory vidlica, hej, tam ten chod je určite taký maslovejší, príjemnejší. Toho nastavovania je tam viac, keď sa s tým človek chce vyhrať, ale je to aj od základu. Možno by sme to zistili pri takom dlhšom zjazde alebo dlhšom jazdení, hej, dneska sme... Jasné. Neboli dáko dlho, čiže... Tá Zeba je taká, že fakt, že keď sa aj opreš do toho bajku, také zákrute alebo tak ide ťažšie cez dvih. Povedal, že nenorí sa až tak ako... OK. Vzhľadom tomu aktuálne Teos F70 3999, myslím, že tá cena, Matúško, 3999, hej, za takúto mašinku, plnohodnotný motor, odľahčovaný rám, hej, že to není ani niečo zase extra ťažké.
Dobre, ešte možno tie výšky zdvihu. Sice treba povedať, že treba kúknúť aj predchádzajúce videjko, kde sa možno budeme troška prelínať a aj troška opakovať, ale treba, aby sa ľudia bali týchto vyšších zdvihov, alebo toto si povieme, že či to... Určite nie. Lebo ale no, hej, tak budeme sa opakovať, ale nedá mi to nepovedať, aby to bolo využité v tom náročnom teréne. Hej, jak zase nechodí, tak... Áno, veď jasne, keď idem po hrádzi na cyklochodníku, tak mi je to zbytočné, ale keď už chcem ísť raz do lesa, tak proste zašlapať sa na tom dá k tomu lesu. A proste už keď som v tom lese, tak je to... Je to určite bike minimálne na traily, hej, akože, tak ako hovorí Andy, ak sa budeme človek voziť pri hrádzi, tak dá sa, ale je to skôr taká imidžovka iba vtedy. No, a imidž je dôležitý, hej. Takže, ak to aj trošička chce, tak troška to pustiť dole kopcom strmším, tak ako nech to popapa. Určite, je to stabilnejšie. Pozor, my sme horňáci, hej, pozor, aj Žilina, Martinské hole a toto máme všelijaké takéto, aj túto Malinobrdo, takže aj Liptov. No už tam nadol nejako, neviem, aké máte možnosti. Tak maximálne na pump track, hej, ale... ale tak hádam, na tých Karpatoch sa nájde. Ale túto naše okolie, keď to tak nazvem, bola by chyba ako ísť do nízkych zdvihov. Určite. To človek využije. Pokiaľ je človek taký športovejší, agresívnejšia jazda. Tak chce si užiť aj tú jazdu dole kopcom, tak... OK, no dobre, a F90, tam je cena 4999, máme tam o 1000 viac, máme tú kašimkovú vidlicu, hej, čiže to sme si povedali, že bude troška citlivejšie, troška malinko lepší chod, hej, taký faktory. Plus je tu tlmič je lepší. tlmič Ultimate. Je nová generácia Super Deluxe Ultimate, je tam trošku viac nastavovania, ale v podstate vzduchová komora ostala rovnaká, len vlastne je naviac vysokorýchlostná kompresia, nízkorýchlostná kompresia na tom. Plus zamykanie, ešte nezávisle od toho, čiže aj tí, čo chcú zamykať takýto vysokozdvihový bicykel, tak si nájdu to svoje. Tieto kompresie, hej, to už chce troška takú vyššiu, to je taký vyšší level toho nastavovania. To nastavíme my na predajni pre zákazníka, tak aby dobre bolo. Hej, alebo AI, hej, GPT, hej, by som to takto videl, asi sa tu nebudeme nejak rozmaznávať. No a elektrická prehadzovačka, tu bola mechanická XT, tu je elektrické XT, máme k tomu nejaký poznatok, Andy? Radilo to lepšie, no. Ako ani tá mechanika nebola zlá, ale dneska v týchto podmienkach, kedy proste sa išlo ťažko, relatívne človek bojoval s tým podkladom, že vlastne išiel dosť pomaly, tak tá elektrika vedela aj pri takej nižšej kadencii, nižšej rýchlosti tak plynulejšie preradiť. Hej. Musím súhlasiť, lebo dosť často sme išli, že sme zišli nejaký úsek, a potom sme ho zase vyšli, aby aj pre fotenie videjka a takéto veci. A no, to radenie bolo také... Bolo to aj také rýchlejšie a také citlivejšie. Komfortnejšie. No, akože asi veľa peňazí by som za to nechcel dať, ale by ma to potešilo, keby to tam... Keď už to tam je. Takže keď si to tak vezmeme, tak aj tých 1000 eur celku stojí aj za to. Hej, plus ešte ten displejček, čo sme si povedali. No. Takže samozrejme, všetko sa to dá doladiť aj tu. Ten displej možno neviem, koľko stojí ten bluetoothový. No, ale rádovo to bude možno okolo 200 eur. No, čiže kto by chcel, dá sa to aj dovybaviť časom samozrejme. Ale čiže tá F90 je zase pre náročnejšieho zákazníka, ale stojí za to. Ty by určite, si ne? Určite. Išiel do tej F90-ky? Určite. Ako, je tam ten Fox, tá vidlica, hej, to radenie elektrické, ten tlmič lepší, ako má to podľa mňa za tie... Len vieš, ako to býva, hej, zákazník najprv chce dať 2000, hej, potom zistí, že možno by dal 2,5, hej. Potom 3. Takže 3, že to už je teda, že za 3. A potom, že tak ty kokos, ale za 4 mám toto, hej. A ty už v tých 5 to už je... Ale potom príde zákazník, ktorý má 4000 a už keď máš 4000, tak už máš aj 5000, hej. Takže, tak, no jasné. Ale veď, všetko je to od používania najazdených kilometrov a čo sú priority v živote, samozrejme. Hej, určite, keď chceš topku, tak akože toto je voľba tam už. Není na tom o čo meniť a keď chceš, by som povedal, tú istú platformu, ale trochu menej peňazí minúť, že ten istý rám, motor, baterku, tak máš bike o 1000 lacnejší, ktorý je stále schopný na jazdenie. Jasné. Durové. No, ale ja si myslím, že pomer cena výkon, akože túto bomba. Mne sa to hodne páči.
Tak, no čo, tak viacej toho výkonu, ešte len tak, čo je teda moderné, je nám treba? Tak akože komu by sme chceli? Chceli by sme viacej výkonu, možno túto do toho snehu? A... Hovorím za mňa, ako ja už som prešmíkoval teraz, Tak. hej, aj na 85-ke, ale bol sneh, ale Lebo možno pri tých ťažších jazdcoch, rekreačnejších, hej, keď má niekto už 90-100 kg, dajme tomu, tak ten Bosch nový alebo DJI teraz má zmysel. Pre takých športovejšie založených ľudí si myslím, že to... No, čo je športovejší. založených, no, skôr myslím ľahších. Hej, A čo sa neboja šlapať, hej? Čo sa No, neboja tak šlapať, by som hej. to. Však lebo máme aj Airflow, máme tam aj testovať, takú, čo sme spravili testovačku, tak aj to dúfam, že sa k tomu dostaneme. Ale jednoducho, kto troška chce si aj zašlapať hore, že nechce mať z toho motorku, keby som to Stále tak je to nazval. bicykel, na ktorom treba krútiť a Áno. netreba sa toho bať. Na tom booste vás to vyťahne Tak. fakt tým najprvším kopcom. To som chcel povedať, že ako netreba sa bať, že je to nejaký slabý motor. Slabé motory majú 60 Nm a menej. Toto má 85. V tom píku myslím, že 600 W dáva to Shimano. Takže je to silný motor, plnohodnotný. Len 85 bola štandard dlho a v podstate bolo to také, si myslím, postačujúce. OK. A potom adekvátne tomu, že keď budete chodiť čím vyššie mody, aj na tom DJI, čím sa chodí silnejšie, čím on vám dáva tých 1000 W, tak o to viacej rýchlejšie ho vybijete. Hej, samozrejme. Takže fyzika nepustí, ak sa vraví. OK, dobre. Čo, ideme ešte jazdiť? Či ešte dáme jedno kolečko? Tak, ešte Čo to tam? môžeme prevetrať. Čo sme vedeli, sme Trošku povedali, nám to máme pomrzlo. nejaké ešte, Matúško, chceš to zhrnúť nejako? Či ono všetko? Ja by som povedal, že sú tu vertiky. To je správny obchodník, nebudú, presne. tak bude neskoro. Presne, čiže kúpou bicykla u nás, hej, nespravíte chybu, to je dôležité povedať, hej, lebo sme aj dobrí predajcovia, dobrá cena, dobrý servis, Andy. Určite. Najlepší, takže kupujete u odborníkov, kúpou bicykla u nás aj nejakým spôsobom podporujete, aby sme mohli robiť takýto content, obsah pre vás. Kubica Šport, Liptovský Mikuláš, odborníci na správnom mieste, Kubica Šport Žilina. Tešíme sa na vás. Príďte. Čauko. Čau. Max Verstappen, tu. Takže už máme pojazdení. Pojazdili sme fajne. Ešte jednu vec, čo sme si vlastne všimli, keď sme to včera s Andym skladali, je, že na tých nových generáciách, čo nám teraz prišli, už Kelis dorobil aj blatník, ktorý vlastne kryje celú zadnú stavbu, predtým bola iba táto vrchná časť. Dorobili to vlastne, že celé koleso je zakryté, takže menej ide blata na čapíku prevodníku, hej, čo je taký detailik, čiže celkom fajná vec na týchto nových osíkoch. Takže super. Matias, potíte tyčinka? No. Sabry, pane, hodně vitamin, dobrý, prodáváme u nás Sávoská. Veľká výkon. No, velká výkon zlava. Kubica Sport, zidalete, odoberajte. A tak. Tak je.